Občas si treba, uh, treba pustiť aj takéto veci. Ja som, ale uh, než tu rozkodujem ten telefon, tak uh, niekoľko poslucháčov mi poslalo taký úrivok. Toto je, mám, prosím vás, z apríla niekedy 2015. A to bol nejaký diskusný cyklus na Prahu uh, dezinformačná vojna vo veku informácií sa to volalo. A... Uh, čo vidím na tom videu, tak tam sedí pán Smatana, ten, čo má rád slovenskú mládež, ale iba určitú časť. A Emil Páleš a z druhej strany je tam tento chmelár. A ja viem, že tie chmeláre nemusíš, ale pustím vám ho že čo rozprával no, Nejde, nech poslucháči posúdia. Tak teraz to bude určite v pozitívnom alternatívnom duchu, ale poslucháči nech si vytvoria vlastnú predstavu. No, uvidíme, no. Tak, tak, si to vypočujte. Informačná vojna jednak nie je výmysel a tejto vojny, alebo týchto čiast, to by som tu musel mať siahodlhú prednášku, ak budete chcieť vrácať, vrátiť sa niekedy k téme, kde to vzniklo. Ale predovšetkým informačná vojna znamená, že si treba dávať pozor na informácie zo všetkých strán. Tu sa predsa naozaj šíria dezinformácie a lži aj z opačného tábora. Len nedávno denníky SME a denník N uverejnili dokument na to, preložený oficiálny dokument na to, ktorý sa volá Mýty a fakty o Severoatlantickej aliancii. A sú tam uvedené veci, nad ktorých no, človeku, to nemusí byť vzdelanec, ale ktorý má len aspoň trošku dlhšiu pamäť ako červík, musí zastávať rozum, keď sa tam píše, že mýtus bombardovanie Juhoslávie bolo v rozpore s chartou OSN a fakt, že to bolo všetko v poriadku. Alebo, že to, že všetci vieme, že z Afganistanu museli americkí vojaci doslova utekať, že to bola blamáž a že to bola prehra celá táto vojna, že to bol neúspech, tak v tomto dokumente sa píše, že, že jednoducho analyzovanie alebo hodnotenie afgánskej vojny ako neúspech na to je ruská propaganda. A, a, tak ďalej a tak podobne. Proste ako naozaj nemám, by som musel stráviť svoj, svoj celý svoj profesný život tým, že vyvraciam hlúposť za hlúposťou, ktorá sa tu šíri. Čiže naozaj si musíme uvedomiť, áno, sme v informačnej vojne, ktorá je vždy podobná, ktorá, sa tu, ktorá tu bola odjak živá. Dokonca aj v staroveku boli metódy metenia nepriateľia, nepriateľa. V dvoch svetových vojnách sa zládzovali propagandistické letáky. Termín informačná vojna pochádza zo 70. rokov nie od Rusov, ale od Američanov. A to, že vôbec za prvú informačnú vojnu sa považuje Prvá vojna v Perskom zálive, a to nie je iba propaganda z jednej alebo druhej strany, to je zasa zúžený pojem. Informačná vojna má strašne veľa... Uh, nejakých, nejakých lievikov, alebo ako by som to súčasti, medzi ktoré patrí kybernetická vojna, psychologická vojna, dokonca aj obchodná, ale ekonomická vojna je súčasť informačnej vojny. Čiže to sú zložité veci, ktoré sa účelovo zúžujú na to, že je tu šírená ruská propaganda. Oddeliť to, čo je naozaj propaganda od toho, čo sú len názory, ktoré, a opakujem, môžu byť aj správne, aj hlúpe, je myslím si, že veľmi dôležité na to, aby sme tomuto diskurzu neprepadli. A napokon mňa naozaj to, čo ma najviac... To ma už nedesí, to ma viac menej baví, ale myslím si, že raz sa prestaneme smiať všetci. Je to, keď každé, každý kritický postoj, ktorý viac menej a, nezodpovedá oficiálnej línii na to, je považovaný za platený alebo dokonca aj, že názory, ktoré sú tu šírené z ruskej strany, sú platené. Ja neviem, ako to je. Nepochybujem o to, že existujú uh, ľudia, ktorí sú platení za takéto veci, ale aj tu je to opäť zložitejšie. A poviem vám jeden príklad. Tí istí ľudia, ktorí to teraz a mňa to o to viac prekvapuje, že sú to ľudia, ktorí vždy bojovali proti konšpiráciám a proti osočovaniam, že sú platení slobodomurármi, serešom, židobolševikmi a ja neviem čím. Je to zaujímavá skrátka, keď si niektorí ľudia myslia, že akýkoľvek názor musí byť platený. Že to, čo si myslíte, je, je, je jednoducho vždy podložené nejakou finančnou čiastkou a si vedia, ako to chodí. A tu by som spomenul jeden príklad. Veľmi veľa think tankov, ktoré sa falošne nazývajú mimovládnymi organizáciami, je platených cez National Endowment for Democracy. To je nadácia, ktorá, je napojená, ktorá vystupuje ako nezávislá, ale je napojená priamo na rozpočet Kongresu Spojených štátov. Uvažovať o týchto ľuďoch, že sú nezávislí, je veľmi sporné, ale takisto by sme mohli povedať, títo ľudia sú platení Američanmi. Ale nemyslím si, že títo ľudia sú bábky, ktoré vykonávajú všetko na povel, aj keď môžete vidieť na ich činnosti istú, ja tomu hovorím, obmedzená prevádzka. To sú organizácie, ktoré sa považujú za ľudskoprávne, ale z, z veľmi zvláštnych dôvodov, to, to ironizujem, prosím, si všímajú len porušovanie ľudských práv v Bielorusku, na Kube, respektíve v krajinách, ktoré nie sú spojencami Spojených štátov a v Saudskej Arábii, v Rovníkovej Gvineji, v Jemene a v štátoch, ktoré proste sú najbližšími spojencami Západu, tam ich to už veľmi netrápi. Čiže ja by som netvrdil o týchto ľuďoch, že sú, priamo, že sú nejakí skorumpovaní, ale že naozaj že sú limitovaní tým, kto ich platí. Rovnako izraelská vláda už niekoľko rokov platí študentov, aby vytvárali dobrý, tzv. dobrý ozbraz o Izraeli. Aj o týchto ľuďoch by sme touto handitírkou mohli začať hovoriť, že sú to platení trolovia. Nie je to tak. A opakujem, neviem, ako to funguje v skutočnosti a ja rád hovorím len o podložených faktoch. Ale keď niekto hovorí domienky, ako... Uh, to video koluje, ako, ako dvaja bezpečnostní analytici hovoria s úplnou istotou, že sú tu ruskí trolovia, ktorí dostávajú toľko a toľko financí. A žiaden novinár sa ich nespýta, odkiaľ to viete, odkiaľ je ten zdroj. Ako toto môžete potvrdiť? Čiže, my si, čiže to, čo je tu nebezpečné, nie je výmena názorov, ale keď sa nejaké dohady začínajú vydávať ako nespochybniteľné, dokázateľné fakty, ktoré sa tiež šíria takto reťazovito, lebo ich opakujú všetky mainstreamové médiá. A o tom, čo sa takto povie, sa už nediskutuje. Povie sa, že na to je najlacnejšie najlacnejšia forma obrany, hoci si stačí zájsť na stránku Cypri a je tam, je tam veľmi jasne uvedené, väčšina neutrálnych štátov má lacnejšiu formu obrany ako štáty Aliancie, že štáty Aliancie to naopak núti k militarizmu a podobným veciam. Môžem donekonečna opakovať e, záležitosť že článok 5 nemožno vykladať tak, ako ho vykladajú médiá, pretože na základe právnej analýzy Kongresu Spojených štátov z toho vyšlo niečo úplne iné, že nám dokonca ani nemusia prísť na pomoc. Môžem to opakovať do nekonečna, lebo toto sa stále sa opakuje tá istá mantra. A toto ja považujem za propagandu. Keď sa v rozpore s faktami vyvodzujú nejaké za alebo keď sa ignorujú niektoré názory bez toho, že by boli konfrontované v rámci vecnej diskusie a stále sa opakuje to isté, čo už bolo dokonca vyvrátené. Ale neustále sa to po podsúva verejnosti. Toto je základný znak propagandy. A v tomto prípade je zbytočné hovoriť o informačnej vojne, lebo to je zložitý, za, zahmlievací pojem, ktorému veľa ľudí nerozumie, alebo používa sa v zlých súvislostiach. To je obyčajná vojnová propaganda. Vždy sa to tak volalo a stále sa to tak volá. Lebo? Áno, hovoril pekne pán Chmelár, ktorý rok si ktorý rok to povedal, 2015 to, No, skoro 4 roky naspäť aj to bolo v Pantare nejaká, nejaká diskusia. 2015, no, no pekne a ten, Vedľa neho sedel ten milovník detí a, a, ano, a nevedel nevie, nevie, nevie nemal kam, kam čo pozerať <laughs> nevie kam pozerať, no Ja len upozorním na to, že to bolo rok 2015, možno že už aj predtým ja som zažil Eduarda Chmelára, keď som ešte v rannom magazíne tieto tieto informácie hovoril a tam teda, a to bol 2008, 2009, vtedy ešte čúšal a k týmto veciam sa nevyjadroval. A dovolím si povedať, že ešte predtým, predchádzajúcich rokoch, tu boli alternatívne zdroje na internete, ktoré tieto veci už dávno tvrdili. O tom Afganistane už bezprostredne po inváziách. Ale vtedy tie alternatívne médiá nikto nepodporoval. Ani sa nikto o ním nehlásil. Ani nikto nebojoval, pretože e, poslankyňa zasa z Blahova pochovala vlastne e, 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 presným oznámením. No. protiprúd, mm. kde prop, SK, kde tieto názory zaznievali. Nikto ani zo súčasných nových, by som povedal, pestovanej opozície a tzv. alternatívcov sa vtedy k tým myšlienkam nehlásil. Preto ja som dostal dnes tiež taký mail, že a čo to ja mám, čo mám osobné niečo s Banášom, alebo čo to ja mám proti tomu Chmelárovi, Hovorím, to nie je nič osobné. Ja si vám pamätám, a to, čo som minule povedal, že boli ľudia, ktorí neboli ani na akademickej pôde, ani nedostávali priestor v médiách, ani nemali z toho žiadne výhody, ani popularitu, ani ich nikam nepozývali a nezišne šírili tieto informácie na úkor vlastného zdravia, na úkor voľného času, svojej rodiny, financií a podobne. Dnes po nich ani pes neštekne a mali odvahu a museli znášať rôzne dôsledky. A dnes tu máme rečníkov, ktorí sa... Ale dobre hovoria, áno, oni hovoria pekne, ja len ukončím to tým, Uh, nebuďte prekvapení, koľko bude v roku 2020 alternatívcov. Hmm. Alebo v roku 2022, keď sa budú aj takí ako Mikloš, hovorím v úvodzovkách, ako Mikloš sa budú hlásiť, že oni kritizovali ten systém, oni videli alternatívnu cestu a už vtedy boli nespokojní s tým, čo sa vlastne stvára v rámci informačnej vojny. Takže nebudem konkrétny tu bola jasná ukážka, len vám hovorím, že o 2-3 roky, tak jak bývali bolševici, boli zrazu najväčší trhovníci, podnikatelia, stúpenci slobodného trhu, predtým tí, čo v systéme čušali alebo z neho profitovali, nehovorili takéto veci. Ale teraz sa už môže a zároveň majú to umožnené postavenie, ale je mnoho iných, ktorí tento priestor nedostanú. To nemyslím tým seba, ne, že to zase bude niekto brať stiahovačne, že ja by som chcel byť v teatrojke alebo v nejakej debate. Mne je to ukradnuté. Myslím si, že Infovojna robí správne veci a ja som spokojný to, čo môžem robiť v Infovojne. A zažil som rôzne rôzne naprieky, problémy ekonomické, pole na podnohy, kampane, keď som robil v tradičných médiách. A vtedy som si všímal tiež, kto je kto a pamätám si od 90. rokov. A niektorých ľudí som tam nikdy nevidel. A dnes sú na scéne. Pozrite, čo sa nám prišli zvestovať. Veď v poriadku. Je dobre, keď sa to dostane k čo najväčšiemu a najširšiemu okruhu ľudí, ale z nikoho netreba robiť modlu ani idol nejaký, alebo keď ho nerobí niekto sám zo seba. Ale znovu to ukončím tým, len sa nečudujme, kto bude o 2-3 roky, keď nastanú nejaké zmeny, alebo hoci aj o 4. Môžete si pamätať, čo hovoril v 2018, 2019 a čo bude hovoriť v 2024. A akí noví bojovníci zrazu povstanú. A, a, ja len chcem Uh, posl poslucháčom, hlavne tým novým povedať, keď, keď vlastne ja som začal vysielať túto reláciu a nazval som ju, ako som ju nazval, tak to si nedokážete presne, koľko e-mailov ja som dostal, že to je, ale nie je vzlom, ale a tí starí poslucháči to vedia, ktorí počúvajú od začiatku, že, že aj to je hrozné že informačná vojna že to je hrozný názor, zmeň názor pro, názor prosím ťa že by, to je také, ako sa to bolo? negatívne negatívne a to nie je dobré a militantné to... a vedie to k hey, hey, hey. Dosta, dosta, dostával som takéto e-maily a samozrejme však tým ľuďom to potom došlo že naozaj existuje informačná vojna nie že neexistuje, ešte potom pár rokov na to vidíte aj pán Chmelár a my to potvrdili, takže ono to bolo také, že o tom sa nerozprávne, ja som, ja som to vyťahol, tento, tento pojem a potom za pár rokov sa to už dostalo do mainstreamu, že... lebo naozaj on existuje.